Neviem, nie mi to tak nejak proti srsti v poslednom čase. Viem, že to robia politici a robia to veľmi z kalkulu, hej, vlastne čisto z pragmatizmu, na aby mali čísla. A mňa už toto naháňanie sa za číslami proste prestalo baviť a začal som tie blogy robiť len pre čistotu osvetu. Hej. Aby sa proste tie informácie o tých národných buditeľoch, o tých historických udalostiach, o tých hudobných, filmových, ja neviem, literárnych dielach, literátoch, dostali k tým ľuďom, aby ich to troška zušľachtovalo. Ja si myslím, že súčasní politici zabudli na jednu zásadnú vec a to je to, že už Štúrovci chceli, aby ten politik istým spôsobom aj zušľachtoval ten národ. Čím by ho zušľachtovali títo plagiátori? Tak to zrejme predstaviť, to je problém, že sú nevzdelanci, tak jak by mohli... Že to nepochopili. Ale bohužiaľ, ja si myslím, že to sa deje na obidvoch stranách barikády, že proste tá spoločnosť neuveriteľným spôsobom zvulgarizovala. A vieme, kto nám to tu zaviedol, v parlamente. Ale už ten trend je taký, že to robia všetci a priznám sa, som z toho tak unavený, že v podstate sa vďaka tomu aj nejakým politickým témam tohto charakteru vyhýbam. Veľmi zaujímavé. Musím povedať, že toto mi je blízke, pretože som zistil poslednú dobu, že už som toľkokrát ukazoval prstom. No, ja asi, tiež. Ja som to robil tiež. Ja som to kedysi robil tiež. Asi márne. A zistil som, že je to zbytočné.